My sme boli najstrašnejší prípad na Slovensku. Ja neviem, či sa chcel niekto dostať vyznamenanie, že dával také vysoké tresty, veď moja mamička po pani Milade Horákovej mala zo slovenských žien najväčší trest doživotne. Aj môj otecko vo väzení bol mučeník, tak ako Pán Ježiš. Tiež bol tríznený a mučený. Pichal si hrdzavý klinec do nohy, aby mu nohu amputovali, pretože bez jednej končatiny by ho podľa zákona neboli popravili, ale vtedy nič neplatilo. Popravili ho aj bez jednej končatiny. Ono, možno niektorí tí obyvatelia sú už, hovorím, trošku z nej podráždení, lebo už to vedia naspamäť. A niektorí pochybujú, či to naozaj tak bolo, čo je veľmi zlé. Pre mnohých je to nepríjemné, druhí to absolútne nezažili, lepšie povedané, nevnímali. Teraz si myslia, že to není pravdou. No a tretí by najradšej zabudli na všetko, čo bolo.